Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level Luky plné minci. Táto úroveň nacvičuje if else premenné vlajky. Ciele vyzbieraj všetky mince s pomocou vlajok. Tak ako zisťuješ typ nepriateľa pomocou vlastnosti type, tak môže zisťovať pozíciu vlajky pomocou vlastnosti pos. Pos je objekt, ktorý má ďalšie vlastnosti. X a Y, čo sú súradnice vlajky. No a môžeme tie jednotlivé premenné aj povedať, tak skôr ako začneme riešiť tento level, tak si ukážeme, ako vyzerá objekt, keď ho hrdina povie, ako sa znázorňuje. Toto je samozrejme číslo, stĺpec. Stĺpec, v ktorom sa nachádza vlajka. Ako som povedal, najskôr si ukážeme, keď hrdina povie ten objekt, uložený v premennej pozícia, ako to bude vyzerať. Aký reťazec sa použije na znázornenie toho objektu. Tu vidíme, že sa použijú množinové zátvorky a jednotlivé vlastnosti a ich hodnoty sú od seba oddelené čiarkami. Tú mincu, ktorú hrdina momentálne vidí, ktorá je k nemu najbližšie, tak tá minca má súradnice x18 aj niečo y75, dokonca tu máme aj súradnicu z, takže je to ako keby 3D. No a potom, keď už použijeme toto, tak sa dostaneme priamo k vlastnosti x. A keď použijeme tento riadok, sa dostaneme priamo vlastnosti Y. Môžeme si ukázať aj to. Takže nech povie len stĺpec, v ktorom sa nachádza minca. Len som to použil na zlom mieste. X sa zistí až na riadku 17. By to už malo ísť. Dali sme tam ten prvý stĺpec. 18. Ďalší stĺpec. Takže malo by byť jasné, ako to funguje. To bola len odbočka, aby sme si ukázali, ako sa znázorňuje objekt. Tam máme tu cyklus while true na riadku 6 pomocou metódy nájdi vlajku. Túto vlajku nájdeme. Ak tá vlajka existuje, tak ju pôjdeme zdvihnúť. Pretože vidíme, že tu máme oddelené luky a hrdina nedovidí odtiaľ to až sem. Takže keď vyzbiera tieto mince, tak pomocou vlajok ho presunieme na ďalšiu luku. Prípadne si potom na konci môžeme zmeniť okuliare a okuliare na ten typ, ktorý vidí aj cez prekážky do nekonečna, a potom by hrdina mal všetko vyzbierať automaticky aj bez použitia vlajok. Takže zdvihneme tú vlajku. No a potom tu máme inak, ak tá vlajka nie je, tak bude hrdina hľadať najbližší predmet, dá si ho do premennej item, a ak naozaj nejaký predmet nájde, tak si najskôr zistí jeho pozíciu. Premenná pozícia je vlastne sama o sebe objekt a ten objekt má dve vlastnosti, ako sme to videli, keď sme si dali ten objekt povedať. Takže má dve vlastnosti x a y. X určuje stĺpec, kde sa minca nachádza, y je riadok.
No a presunieme sa na miesto, kde tá minca je. Čím ju zoberieme? Tak, môžeme si hneď pripraviť vlajku. Skúsime ju dať sem. Vidíme, že hrdina nevidí, že sám o sebe sa nevydá na cestu. A ešte nakoniec táto lúka. Nevidí, ale je zaujímavé, že o pozícii vlajky vie, kde je, bez ohľadu na to, ako tá vlajka je od neho vzdialená. Musíme si teraz vymeniť tie okuliare a dáme okuliare tieto, ktoré vidia cez steny a do nekonečna. No a teraz by mal hrdina vyzbierať všetky mince bez toho, že by sme mu ukazovali cestu na jednotlivé luky vlajkami. Keďže vidí do nekonečna a vidí aj cez prekážky. No a vidíme, že to naozaj funguje. Tak zvolil ten algoritmus videnia do nekonečna cez prekážky iný postup. Iné poradie luk. Mal by to stihnúť ešte včas. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, ako vyzerá objekt a ako sa pracuje s vlajkami.